Ahojte, dnes tu máme tie digitálne senior tablety. Označenie to má Lenovo TB311XU, je to Lenovo Tab 10,1 palca a podarilo sa ho zablokovať a samozrejme nevedia heslo. Tak sa ideme pokúsiť ho odblokovať. Like, odber, zdieľanie, koment, poteší. Poďme na to. Prvá vec, takže vypneme ho. Vypnúť. Keď ho máme na kábli a vypnutý, stlačíme hlasitosť dole, vypínač na 3 sekundy. Raz, 2, 3. Chytíme hlasitosť tu. A teraz pustíme a znova stlačíme a držíme. Výborne. Hlasitosťou hore dole. Factory reset. Factory reset a reboot systém znova a je hotovo. Použiť Google účet. Dobre, už to je na zákazníkovi. No, toto bolo trošku namáhavejšie. Takže Lenovo Tab 10 jednotka TB311XU máme hotový. Už tu pýta len e-mail užívateľa. Takže som rád, že som na to prišiel. Nikde som nenašiel ani podobné, takže som ho vymyslel sám. Odber, like, zdieľanie, poprípade komenty. Krásny deň.